Pre úspešné použitie nástroja hľadanie riešenia musia byť bunky v tabuľke navzájom prepočítavané vzorcami. Ak medzi bunkami existuje vzťah, dokážeme zistiť, za akých podmienok bunka získa požadovanú hodnotu. Na karte údaje nájdeme skupinu nástrojov citlivostná analýza. Chceme zistiť, aká má byť výška vkladu alebo úroku, aby sme v septembri na účte mali sumu 200 eur. Z nástrojov citlivostnej analýzy si vyberieme nástroj hľadanie riešenia. V otvorenom okne hľadania riešenia nastavujeme cieľovú bunku. V našom prípade je to bunka s hodnotou v septembri, v ktorej si prajeme určitú cieľovú hodnotu, napríklad 200 eur. Nakoniec vyplníme adresu bunky, v ktorej má nastať taká zmena, aby bola dosiahnutá hodnota 200 eur v cieľovej bunke. Pre nás to môže byť napríklad výška vkladu. Na záver naše nastavenia pre výpočet potvrdíme. O výsledku nás informuje otvorené okno so správou. Nájdené riešenie môžeme zrušiť alebo prijať. Prijaté riešenie sa zapíše do tabuľky. Na druhom príklade si ukážeme výpočet riešenia pri zmene úrokovej sadzby. Po označení cieľovej bunky opäť vyberieme nástroj hľadanie riešenia. Vyplníme adresu cieľovej bunky, potom vyplníme cieľovú hodnotu, ktorú chceme dosiahnuť. Nakoniec vyplníme adresu bunky, ktoré zmena spôsobí prepočet a dosiahnutie cieľovej hodnoty v cieľovej bunke. Nastavenia potvrdíme. Opäť vidíme okno s výsledkom, ktoré môžeme buď prijať alebo zrušiť. Pre zadávanie riešení s podmienkami použijeme nástroj riešiteľ. Na začiatok si opäť označíme cieľovú bunku, kde chceme dosiahnuť určitú hodnotu. Na karte údaje vyberieme nástroj riešiteľ. V okne parametre riešiteľa nastavujeme podmienky riešenia. Meniacich sa buniek môže byť aj viacero, dokonca ich Excel dokáže detekovať pomocou tlačidla odhadnúť. Ak nám nevyhovujú, môžeme ich vymazať a nastaviť si vyhovujúce bunky. Viacero meniacich sa buniek oddelíme bodkočiarkou. Obmedzenia výpočtu vyjadrujeme pomocou znamienok menší, väčší a rovná sa a vloženia hodnoty, podmienky. Tlačidlom pridať môžeme vytvoriť nové obmedzenie, alebo tlačidlom zmeniť môžeme upravovať existujúce. Čísla vkladáme vždy v absolútnom tvare, čiže percentá ako desatinné čísla. Následne vyberáme vhodný typ obmedzenia. Obmedzenia potvrdíme. Podobne nastavíme aj druhé obmedzenie. Tlačidlom Vyriešiť spustíme výpočet. V okne Výsledky riešiteľa máme možnosť ponechať si vypočítaný výsledok alebo obnoviť pôvodné hodnoty. Použitím nástrojov hľadania riešenia a riešiteľ ľahko vyriešite väčšinu vašich výpočtov. Prajeme vám veľa úspechov pri používaní nástrojov v praxi. Váš tím Lapis.